Takže zdravím vás u dnešného videa, je to moje prvé video, takže sa tešte, dajte like a odber. Takže v dnešnom videu vám dačo poviem o sebe a jak vám a vlastne vám poviem proste všetko, čo by ste mali vedieť do začiatku a dávam nejaké tipy, ale tak málo a budem sa skôr baviť o tom, čo vlastne budem robiť na YouTube. Som začiatočník, takže nie som moc ešte dobrý, ale nejaké edity mám, dobré celkom na to, že koľko mám rokov a keby dačo ste sa chceli spýtať, tak napíšte do komentárov a ideme na to, ideme povedať nejaký tip. Tip číslo 1. Takže keď idete editovať, tak vždy si uistite, keď ste začiatočník, že máte zapnuté edit on the reel. To znamená to, že vlastne musíte konfirmovať edity, ale to si skôr zapnete, aby ste to nekonfirmovali, pretože je to zbytočné a môžete si to rýchlo editovať, ale bude vám to dlhšie trvať, kým sa to naučíte a kým sa na to zvyknete. Takže je to celkom dobré to mať a doporučujem to pre začiatočníkov. Tip číslo 2. Keď editujete na kontrolery, tak si dajte edit hold time, to máte tých settingov, kde máte kontroler, na čo najnižšie. Lebo to vlastne musíte potom držať ten button tak dlho. Ja hrám si to na klávesnici, ale pre kontrol hráčov sa to mega oplatí, lebo ja som to nemal na začiatku a potom sa mi to vymstilo, že som editoval pomalšie kvôli tomu, takže to tiež doporučujem. A určite to zapnite, keď budete mať možnosť. Opakujem, je to v tých settingoch, ak máte ten kontroler, ak nastavujete sensku a také. A doporučujem proste. To si fakt zapnite hneď, jak zapnete tú hru, lebo fakt bude sa vám to hodiť. Tip číslo 3. Takže predtým, jak sa idete učiť nejaké ťažké edity, naučite sa buildiť. Takže tak dobre buildiť, jak ja buildím, lebo fakt hodí sa to, keď viete dobre editovať a zároveň aj buildiť. Máte dobré mechaniky a viete úplne ľahko utiať z fightu alebo úplne ujsť z boxu. Je to strašne dobré, keď viete editovať a aj buildiť. Ja som sa naučil najprv buildiť, až potom som išiel na také edity ťažšie. A proste hodí sa to strašne vedieť buildiť, pretože nemyslím tak, že proste postavíte 90 a idete. Musíte fakt, že dobre buildiť, ako fakt, že dobré obskoky musíte vedieť robiť a také veci. Ako fakt pre začiatočníkov doporučujem naučiť sa buildiť, potom robiť triple edity, quattro edity a také veci. Tak môžete vidieť, ja už celkom dobre editujem, ale stále nie je najlepšie, ešte sa budem zlepšovať, ale fakt to musíte sa ešte naučiť tak dobre buildiť, aby ste vedeli aj editovať dobre a také veci. Toto bol vlastne posledný tip a teraz vám poviem dačo o mne. Takže volám sa Lukas, asi sa budem na YouTube prezývať Lexik potržítko a máme rád Doda, Bigeho a celkom takých Fortnite youtuberov. Môj idol je Brumbel a tiež rád, asi najviac editujem. Nezaoberám sa aimom, síce mal by som, ale nezaoberám sa s tým. A budem robiť zaujímavé videá, budem robiť challenge, niekedy aj nejaké edit videá, nejaké čo vás zlepšia a máte sa na čo tešiť. Čaute.